Takže čaute, vítajte pri našom videjku. Týmto videjkom by som chcel začať novú sériu a je tu so mnou môj kamarát Zajačik. Ahojte. Ahojte. No a dobre, Zajačik, tak ty to tu uveď. No, prečo by mal uviezť ja? Ja neviem, ty si taký profík. No dobre, ja vám to vysvetlím. Proste budeme hrať takto survival a budeme sa tu snažiť prežiť, budeme ťažiť. A cieľom tohto videjka bude proste snažiť sa tu robiť všetko a zakončíme to cestou do endu. OK, no tak poď mi pomôcť ťažením dreva. Alebo ty získavaj meso a ja budem ťažiť drevo. Dobre. Wow, už mám 3 dreva. Toto si... Dobrý. Som rebel. Ja mám dve meska. Si dobrý. Zatiaľ môžeme porozmýšľať, kde by sme bývali, aby som... Vieš čo, ja ti urobím krompáč a ty pôjdeš vyťažiť tamto uhlie. Chcem povedať, že tieto začiatky budú asi nudné, takže... Čiže koho to nebaví, tak prepnite videjko. Asi tak. Vypnite to a choďte sa kúkať na... Kto teraz natáča? Tak dobre. Ja neviem. Choďte sa pozerať na herdinu stream, alebo ja neviem. A keď MCčko nehrá. Lebo si zapnite proste Facebook, alebo niečo tak. Choďte čekovať Facebooky. Lebo toto bude zatiaľ o ničom. Alebo ak sa chcete podporiť, tak naopak pozrite si toto videjko a ak tak dajte like. No, to by bolo fajn. OK, ja si spravím takto, crafting, a pôjdem naťažiť nejaké kamene. Jej, a tu je aj železo, toto by sme mohli vyťažiť, toto jasne. Zabiť tamto práco. OK. Ja vyťažím, no počkať, hlavne tie kamene vyťažím. Aby sme zase nemuseli robiť drevený krompáč. Keď mám aj pre teba, takže teraz vyťažíme toto uhlíčko. A zatiaľ si povieme, ako si sa dneska mal, Zajačík. Pohode. No, tak je dobré. Celý deň som bol za kompom a... No ide som sa. Tak vysnívam mi život, hej? Ja som sa bol fánkovať. Tak. Ja som nemrhal čas. Ako často budú vychádzať tieto videá? No, tieto videá by som chcel vychádzať aspoň každý deň, aby to vyšlo jedno. A ak tak, no tak si môžeme nejaké pretočiť, aby sme mali väčší pokoj. Dobre. OK, takže... Máš nejaký kameň? Mám 7 kameň. Tak hoď. No ty si... Retard. OK, takže... Hoď kameň. Počkaj, vykraftím ti krompáč aj sebe. Iba jeden vykraftím zatiaľ, nech sa páči. Tak sa to viacej cool. Ale cool to nemusí byť, počúvaj. OK, takže takto je to cool, hej, mi chceš povedať. No. To je drsné. To je crafting Zajačík. Tomu ver. Počkej, tu som videl železo, áno, tam je železo. Poď mi pomôcť ťažiť, máš krompáč. By som rád, mám dve srdiečka. Ja no tak tam zostaň. Aby som... Ja nejdem tako hlboko do tej jaskyne. Tiež. Aby som sa odtiaľto dostal. OK, tam je železo. Tu si naťažíme iba také trošky a môžeme ísť. Putovať po svete. Ťažiť drevo a tak ďalej. Mám zabité to prasiatka.
OK, a chcel by som točiť také nemoc dlhé videá, aby to zase... Aha, ty si sa zabil, hej. Ja som amatér. Ježišmaria. Portneš to na mňa? No, áno, pretože som niekde v riti. Musíme sa portnúť, lebo my sme sa trošku premiesnili, lebo tam to bolo rozbombardované. Sme sa hrali ešte pred týmto. OK, zajčík je tu. Ďakujem. Môžem vás uistiť, že nebudeme používať game mode a tak ďalej. Tam ešte železo. Lebo podľa mňa aj by to bolo o ničom. Oh shit, zombík. Ubijem ho. Aha, tam je voda. A creeper. Ideš mi pomôcť ich dobiť? Kde? Alebo čakaj, ja odstrelím toho creepera. Buchni creeper. Buchni, ďakujem. Aha, on nič nerozbil. No dobre. OK, takže čo ešte v tejto jaskyni tak poblízku? Máme tu železo. Fúha, tenzov železo. Veľa železa tu je. Ostan tam kde pri craftingu, hej, aby si sa mi nestratil. Ja. Lebo sa nechcem ani tak moc portovať, vieš. Ja som skúsený cestovateľ, ja sa nestratím. No to ti tak verím. Inakšie budeme natáčať aj po tejto sérii Tekit, aspoň by sme chceli. Uvidíme, aká táto séria bude dlhá, kým nás to bude baviť. No, ja si myslím, že zatiaľ by sme mali dotočiť túto a nerozbiehať ďalšie. No ja by som dotočil túto a uvidíme ako... Vlastne ešte sa poriadne ešte ani nezačala a my už chceme to si teknúť. No tomu ver. A uvidíme, ako sa to bude rozvíjať. Ak to bude na hobby, no tak skončíme a vykašleme sa na to. Takže lajky prosím vás za vaše názory. A kde si sa strátil? Zabíjam to proste. Bože, ty sa vždycky strátiš ako hráčka. Aha, vidím ťa, dobre. Chceš meč? Ne, no. Vyšiel by sa. Tak poď tu. Nech sa páči, zajačik. Aj keď mám páč, prosím ťa, lebo som strátil tie veci. Aha, no tak ale ja ti môžem dať iba drevený, ja nemám. Daj. Kameň. To je si chod naťažiť taký kameň. Aj mne dones zo pár. Táto jaskyňa je dosť rozľahlá. Však ja si myslím, len vieš. Zase sa nám tam toľko robiť nedá. OK, takže ja by som si spravil pec. Dones ten crafting tu na dole a môžeme si... Tak tam môžeme vydržať noc, by som povedal. No hej, a zatiaľ si naťažiť tie základné suroviny. Ako napríklad uhlie, železo a... Tak ja už mám 17 železa a 37 kovov. OK, no tak tu sa usadím. Nie, tak kde? Skeleton! Mečík. Umečíkujem ho. Chudák nevie do koma ísť. Tak dobre, polož to tu. OK, tak to položím sem. A správ pec, aby sme si mohli upiecť mäsko. Máš uhlie? 37. OK, tak mi hoď to mäso, alebo to daj do pece. Počkaj, tam dám iba 2 kovly. Nie je to vidnejšie. Dúfam, že diváci aspoň niečo vidia na monitoroch. U mňa vidia. Máš uhlie? Však robím torčky. Chceš povedať? Máš drevo? Spáči drevo, počkať, lak. Mám, ale iba trošku. Dík. Ok, otorčkujem to tu trošku. Aha, zombík. A železo, poď mi pomôcť. Počkaj, viem si kam preč. Ako je na tomto mäso, lebo ja už... V pohode. Ok, tak čakaj, 6 tam bolo, no tak ja ti 2 z toho dám. Dík. A tam máš ešte. V piecke.
OK, takže aha, železo. No, dáme piec to železo. Spadlo moc. OK, no tak počkáme a pôjdeme pohľadať ovečky. Na čo? Aby sme sa mohli vyspinkať. Ale nie teraz. Myslím, že to je zbytočné hľadať ovce, keď sme iba začali. Tak ale vieš, aby sme sa náhodou... Fuck. Som zničil torčku. OK, ale mám ju. Tu je láva. Asi. Jesislav. To je tá jaskyňa. Tu je tá prasklina. OK, takže dáme krátky strih, lebo mne treba strašne znám vecko. OK, takže sme späť. Prepáčte za krátky strih. Technické problémy. Hej, to môže byť technické. Ja nie som stroj. Ale dajme tomu, že to boli technické problémy, hej. Prečo? OK, takže celkom som toto dobre otočkovala. Musím zastaviť tento prúd vody, lebo ma tu sere. Lebo tu chcem vyčistiť toto uhličku. Píp. Prepačte, omlúvam sa. Máme celkom dosť železa na to, že sme začali. No tak ja som ho hneď začal ťažiť. Počkajte, ja toto chcem vypnúť. Prúd vody, to je ďalšie železo. Pozri sa, koľko sa vypeká. Dosť. Tam je tiež železo, takže tam idem. Myslím, že toľko železa by nám mohli zavidieť aj ľudia s čiernou pokožkou. Akože nie som rasista. Nemám nič proti čiernejším ľuďom. Ale musíte uznať, že tie vtipy s vami sú drsné. Viem sa na tom zasmiať, ale nejako sa nad tým nepozastávam. A čo ty? Ja to mám asi takisto. Takže si tu vyťažíme uhlia. Toto báne na uhlie, táto jaskyňa. A že skoro všetko uhlie na svete je vyťažené. Klamstva všetko. Máme šťastie, že sme na začiatok narazili na Doly. takú dobrú jaskyňu. Teda to. Ale už by som mal prestať s tým Ironom, lebo nemám bloky a dochádza mi krompáč, ale je ho tu dosť. Vyrobil som čestku. Tak si šikovný. To hej. Počkaj, ja sa musím dostať dako hore k tebe. Ja tu robím schodíky. Ups, pomôžeš mi? Čím? Tu som zakopaný. Kde? Vykop ma. Kde si? Tu, v tej jame. Tak sem do tej diery mi hoď krompáč. Ja neviem, kde si. Na druhej strane je za našou pecou. Hoď mi sem krompáč, prosím. Díky. Jak padá mat. Jak padá mat, jak dvaja. Ja som doma. No doma ako doma. V jaskyni. Ale aj to sa počíta ako domov. Ok, takže tu máme také mierne schodíky a mám dosť kameňa teraz.
Tak to je... Dobre. Okay, nevieš, koľko už zhruba tak natáčame? Neviem, myslel som si, že si odchopol ty. No, veď práve, že nie. No dobre, tak to tak odhadneme. Koľko to môže byť zhruba? 10 minút. Ja si myslím, že to je maximum. Ježiš, potrebujem kameň. Ja si vravil, že ho máš dosť. No veď hej, ale ja som ho hodil do čistky. A uhlie musím nosiť. Ok, hodil som do čistky shooter. Kto neviete, čo je shooter, tak to je ten cobblestone, hej, keď dačo. Ja nemám torčky, ja sa tam bojím ísť. Ok, tunak. Torčky sú asi najpraktickejšia vec v Minecrafte. No asi tak. Ale nie, najpraktickejšia vec v Minecrafte je drevo. Ty kokos! Ja Čo som bolo? spadol do také veľkej jamy. Tak sa vyhrab. To je jaké creeper. Tak je dobré. Au. Zajačík? Prečo buchol Wow. creeper? Ja z toho nemám dobrý pocit. Víš, to je moc potichu. No nejde to vlastne. No dobre, dúfam, že to počujete Minecraft zvuky, lebo to podľa mňa také o ničom bez nich. Ja som len zvedavý, ako sa dostanem vonka z týchto mineov. Však ja to mám otočkované. A pri najhoršom sa vykopeme. Ja tu začnem robiť schodíky, aby sme sa potom mohli dostať von. Okay, vyťažíme si trošku cobblestone. OK, cestu na vrch už máme. Jej, ovečka. Počkaj, ja si urobím nožnice. Ja ju nechcem zabíjať. Aby ma všetci nebuzerovali, že zabíjam ovečky. Takže si spravím nožničky. Ochranu zvierat na teba. Presne zavolať. Dobrý deň, tu je ochrana zvierat? Nie. Nie, my predávame bambusové ponožky. Až 2 vlny. Táto ovečka ma má rada. Ja som hladný. A mám. A druhá ovca tu není, hej. No akože. Tak ja si myslím, že už točíme dosť dlho na to, aby sme ukončili prvý diel, pretože... Tak by sme sa mohli dostať k sebe. Nechceme to tak... Ty kokos! Ty si retard, nebľaď mi tu. Dvojaké pri sebe. Chudáci budú mať trauma, normálne rozprávaš a... Prepačte. Tam budem musieť dať titulok, že nezľaknite sa. No, to nebude. Retardovaný zajačik v akcii. Odpojte si sluchátka. OK, tak ja už som pri tebe. Tak poď tu. OK, no tak poď sa ku mne priblížiť. Neboskávaj ma. Aby ťa bolo vidno, kamo. OK, takže my sa s vami lúčime. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ja nemám čo dodať, proste podľa mňa to bolo dobré. Aký máš ty názor na toto? Tento prvý diel bol podľa mňa taký teraz možno trocha nudný, ale myslím si, že tie druhé diely, ktoré teraz budú pokračovať, že budú už pestrejšie. Ďakujem za názor. No dobre, takže ja sa s vami lúčim. Zajačik. Ja tiež. Dobre, takže čaute.